Ahojte, moje meno je Kristína Bohačová. Momentálne som doktorantkou na Fakulte architektúry a dizajnu Slovenskej technickej univerzity v Bratislave. Zároveň som autorkou objektu, v ktorom momentálne stojím a ktorý spojil celé naše občianske združenie Objektorárium. Tak ako je objekt koncipovaný, aby sa dostával medzi ľudí, aby sa dostával na ulici, aby sa dostával do site-specific priestorov, dáva vlastne unikátnu možnosť byť mobilný. Vtedy, kedy človek do toho divadla alebo za kultúrou ísť nemôže sám, tak vďaka tomuto projektu tá kultúra môže prísť k nemu a nemusí to byť viazané na žiaden kultúrny dom, na žiadnu budovu, ale skrátka kdekoľvek na ulici v podstate tá kultúra môže byť. Objekt bol navrhovaný ako variabilný a teda dokáže hostiť výstavy, koncerty, diskusie alebo teda rôzne performancie. Podľa mňa je mimoriadne dôležité, aby umenie, aby kultúra bola tlmočená divákovi, aby spravila ten krok k divákovi, aby sa mu priblížila. Ten objekt sa môže presúvať do regiónov, do miest, môže byť v interiéri, môže byť v exteriéri a tou flexibilitou, či už obsahu alebo formy, sa mi zdá byť, že to má neuveriteľný zmysel a možnosť podporiť a tvoriť kultúru. Vznikol na základe výskumu, ktorý prebieha na Fakulte architektúry, ktorý je súčasťou mojej dizertačnej práce. Interdisciplinárna povaha výskumu si žiadala odbornosť a skúsenosti, ktoré mne chýbali a preto som oslovila Vysokú školu muzických umení a dali jsme dokopy občianske združení Objektorárium. Potom, co jsem byla oslovena se účastnit tady toho projektu, kterého základem je vlastně kovová konstrukce kruhového tvaru, tak jsem přemýšlela nad tím, jaký koncept, jaká tematika by se k tomu nejvíce hodila a právě jsem narazila na tady tyto severské rituály, které často pracují s kruhovými pohyby, celkově s motivy kruhu a run. Je to téma, která mě už delší dobu zajímá, protože se tam vlastně pracuje se základními potřebami, s živočišnými potřebami, které byly kdysi nutné k tomu, aby vlastně kmen přežil. Dnes je všechno zaměřené na produkt a na konzum. A vlastně chybí jednoduchost a čistota. Takže bych to tak nějak chtěla lidem ukázat, dát blíž a vlastně zprostředkovat to skrz venkovní prostředí, protože vlastně můj projekt i s objektem, ve kterém je situovaný, bude venku, bude v přírodě, tam bude úplné navázání na ten rituál, jak to bylo kdysi. Jedná se o taneční pohybovou performance pro jednu interpretku, ta se jmenuje Ania Naňová. Budeme vlastně na tom pracovat v následujících týdnech a na konci oktobra to bude mít premiéru. V rámci projektu Objektorárium budem pripravovať divadelnú inscenáciu Elektra is not coming, ktorá vychádza z motivov antickej tragédie Elektra od Euripida. Celý koncept sa zaoberá témami, ako je generačná trauma, ako je izolácia, ako je rozvoj psychických porúch v rámci jednotlivca. Objekt samotný je vlastne istou izoláciou, predstavuje akýsi priestor v priestore a rovnako aj naša postava Elektry predstavuje akéhosi človeka vo svete, akúsi izoláciu pred týmto svetom a preto mám pocit, že objekt analogicky pomenúva tento vzťah a navyše možnosť objekt preniesť do site-specific prostredia a vlastne do priestoru tejto kotolne, kde ho budeme uvádzať sveta, ktorý je nejakým spôsobom spustnutý, dekadentný a do neho vytvárame akúsi izoláciu pred týmto dekadentným svetom. Veľmi presne to tematizuje tému a zároveň nám to dáva iné výrazové možnosti ako v prípade uvedenia inscenácie v klasickom kamennom divadle. Mnohí ľudia aj v 21. storočí majú stále dojem, že navštíviť kamenné divadlo znamená, že je to skrátka udalosť, ktorá je uzavretá pre istú veľmi úzkú skupinu ľudí, že tam je treba prísť možno až prehnane slušne oblečený, že je to nejaká udalosť, ktorá je možno mierne až taká akademická a skrátka bežný človek, ktorý chce potom, ako dokončí svoju prácu, tak sa možno až stráni vojsť do nejakej historickej budovy v nejakej róbe alebo obleku. Myslím si, že je dobré, ak kamenné divadlá rozšíria to svoje pole pôsobnosti a idú mimo toho javiska práve bližšie k tomu divákovi. Toto je podľa mňa veľmi dobrý kompromis medzi pouličným divadlom ako takým a kamenným divadlom, pretože pouličné divadlo je často spájané s veľmi artistskými umeleckými formami, či už je to cirkus, alebo je to chodulové divadlo, alebo niečo, čo na seba prehnane strháva pozornosť už aj tým samotným prejavom, to nemyslím pejoratívne, ale toto je unikátne v tom, že to strháva na seba pozornosť tým samotným objektom, ale tá forma divadelná môže byť úplne, nechcem povedať, že tradičná, ale v prípade napríklad môjho projektu to bude tradičná divadelná forma dramatizácie veľkého zošitu a bude to pri kamennom divadle, ale bude to zároveň
dostatočne výrazné na to, aby si to ľudia všimli a pritiahlo to možno pozornosť aj takého diváka, ktorý by do tej budovy nevošiel, lebo má akékoľvek predsudky voči tomu. Vaše príspevky použijeme na realizáciu našich prvých 3 inscenácií v našej prvej sezóne a chceme takto naštartovať náš projekt, aby mohol fungovať aj do budúcna, aby sa v ňom mohli zapájať aj iní umelci, než sme my, a aby objekt žil svojím vlastným životom a slúžil svojmu hlavnému účelu, že dostával umenie a kultúru medzi vás divákov a mohli sme prinášať nové divadelné formy a nové zážitky. Vopred ďakujeme za vaše príspevky, ktoré použijeme na prvú sezónu fungovania projektu a tešíme sa na vás kdekoľvek.